Syna i Ducha Svätého. Amen. Milosť nášho Pána Ježiša Krista, láska Boha Otca i spoločenstvo Ducha Svätého, nech je s vami všetkými. Milé rodinky, milí bratia a sestry, srdečne vás vítam na tejto nedeľnej svätej omši. Dnes slávime nediel slávnosť mŕtvych vstania Pána Ježiša. Úvodná pieseň nás veľmi pekným spôsobom dostávala aj do dnešnej liturgie. S láskou Kristovou chceme niesť radostnú a slávnu zvesť, a tou zvesťou je Ježišovo zmrtvých vstanie. Ježiš je živý, Ježiš je Boží syn, Ježiš je nádejou nášho života. Chceme preto aj pri tejto svätej omši s takouto dôverou sa obrátiť na nášho Pána. V úvode svätej omše úprimne ľutujme všetky naše hriechy. Zmiluj sa nad nami, Pane, lebo sme sa prehřešili proti Tebe. Ukáž nám, Pane, svoje milosrdenstvo a daj nám svoju spásu. Nech sa zmiluje nad nami všemohúci Boh, nech nám hriechy odpustí a privedie nás do života večného. Amen. Zmiluj sa, Pane, zmiluj sa, Pane, zmiluj sa, Pane, zmiluj sa. Kriste, zmiluj sa, Kriste, zmiluj sa, Pane, zmiluj sa, Pane, zmiluj sa. Zmiluj sa, Kriste, zmiluj sa, Pane, zmiluj sa, Pane, zmiluj sa. Sláva Bohu na výsostiach a na zemi pokoj ľuďom dobrej vôle. Chválime ťa, velebíme ťa, klaniame sa ti, oslavujeme ťa, vstávame ti vďaky, lebo veľká je sláva tvoja. Pane Bože, Kráľ nebeský, Boh Otec všemohúci, Pane Ježišu Kriste, jednorodený Syn, Pána Boh, Baránok Boží, Syn Otca, Ty snímaš hriechy sveta, zmiluj sa nad nami. Ty snímaš hriechy sveta, príjmi našu úpenlivú prosbu. Ty sedíš po pravici Otca, zmiluj sa nad nami. Veď len Ty si svätý, len Ty si Pán, len Ty si najvyšší, Ježišu Kriste. S Duchom Svätým slávem Otca. Amen. Modlíme sa. Bože, Ty si skrze svojho jednorodeného Syna dnešného dňa zvíťazil nad smrťou a otvoril si nám bránu do večnosti. Preto s radosťou slávime jeho zmrtvých vstanie a prosíme ťa, obnov nás Duchom Svätým, aby sme povstali k novému životu skrze nášho Pána Ježiša Krista, Tvojho Syna, ktorý je Boh a s Tebou žije a kráľuje v jednote Ducha Svätého po všetky veky vekov. Amen. Čítanie zo skutkov apoštolov. Peter otvoril ústa a povedal: Vy viete, čo sa počnúc od Galilei po krste, ktorý hlásal Ján, dialo po celej Judei, ako Boh pomazal Ježiša z Nazareta Duchom Svätým a mocou a on chodil, dobre robil a uzdravoval všetkých posadnutých diablom, lebo bol s ním Boh.
A my sme svedkami všetkého, čo urobil v judejskej krajine i v Jeruzaleme. Ale zavesili ho na drevo a zabili. Boh ho tretieho dňa vzkriesil a dal mu, aby sa zjavil nie všetkému ľudu, ale svedkom, ktorých Boh vopred určil, nám, čo sme s ním po jeho zmŕtvychvstaní jedli a pili. A prikázal nám, aby sme ľudu hlásali a dosvedčovali, že to jeho Boh ustanovil za sudcu živých i mŕtvych. Jemu vydávajú všetci proroci svedectvo, že pre jeho meno dosiahne odpustenie hriechov každý, kto v neho verí. Počuli sme Božie slovo. Čítanie z listu svätého apoštola Pavla Kolosanom. Bratia, ak ste s Kristom vstali z mŕtvych, hľadajte, čo je hore, kde Kristus sedí po pravici Boha. Myslíte na to, čo je hore, nie na to, čo je na zemi. Veď ste zomreli a váš život je s Kristom ukrytý v Bohu. A keď sa zjaví Kristus, váš život, vtedy sa aj vy zjavíte s ním v sláve. Počuli sme Božie slovo. Oh
s vami. Čítanie zo svätého Evanjelia podľa Jána. Sláva Tebe, Pane. Ráno prvého dňa v týždni ešte za tmy. Prišla Mária Magdaléna k hrobu a videla, že kameň je od hrobu odvalený. Bežala teda a prišla k Šimonovi Petrovi a k inému učeníkovi, ktorého mal Ježiš tak rád, a povedala im: odniesli Pána z hrobu a nevieme, kde ho položili. Peter a ten druhý učeník sa zobrali a išli k hrobu. Bežali obaja, ale ten druhý učeník bežal rýchlejšie. Predbehol Petra a prišiel k hrobu prvý. Nahol sa a videl tam položené plachty, no však nevkročil. Potom prišiel aj Šimon Peter, ktorý ho nasledoval, a vošiel do hrobu. Videl tam položené plachty aj šatku, ktorú mal Ježiš na hlave. Lenže tá nebola pri plachtách, ale až osobitne zvinutá na inom mieste. Vtedy vošiel aj druhý učeník, ten, čo prišiel k hrobu prvý, a videl i uveril. Ešte totiž nechápali písmo, že má vstať z mŕtvych. Počuli sme slovo Pánovo. Chvála Tebe, Kriste. Sláva svätého Evanjelia. Naše deti, bratia a sestry, dnes pri liturgii máme takú špeciálnu knihu. To nie je preto, že by pán farár nevedel čítať, alebo že by potreboval príliš veľké písmená, ale na slávnostné prežívanie liturgie sa používa evanjeliár. Čiže tam máme výber textov evanjelií, čiže správ o pánu Ježišovi, ktoré používame pri liturgii. A dnes zvlášť je potrebné, aby sme mali pred sebou texty o zmrtvých staní pána Ježiša. Dnes nebudeme písať ani kresliť, ale poviem nejaký pekný príbeh, a ku tomu aj texty evanjelií. Drahí bratia a sestry, počas veľkonočného trojnia sme mohli vnímať sklamanie, ale aj nádej a dôveru. Výkriky ľudskej zloby, ponižovanie smerom k pánu Ježišovi vrcholia na Golgote slovami: ak si Boží syn, zostúp z kríža. To nie je len volanie z minulosti, je to často výkrik i dnešného človeka, adresovaný Kristovi. Opis udalosti Kristovej smrti hovorí ďalej o pukaní skál, tiež o otváraní hrobov. Bolo to niečo tak silné, že rímsky vojak pohan zvolal: on bol naozaj Boží syn. Ale napriek tomuto vyznaniu Ježiš ostal naďalej pribitý na kríži, zložil ho z kríža až mŕtvého, aby ho uložili do hrobu. Ježiš teda podľa prítomných svedkov nevyhovel výzve kričieceho zástupu. Tým u nich prehral, aj napriek postrehu a svedectvu rímskeho stotníka, ktorý uznal božstvo Ježiša Krista. Po rane istoty, čiže do boku pána Ježiša, už nikto z prítomných nepochyboval, že s týmto človekom, ktorý sa vydával za Boha, je koniec. Očakávaná atrakcia sa nekonala a tak rozvášnené zástupy boli sklamané. Sklamaní však neboli tí, ktorí prišli so svätým Jánom k hrobu a uverili. Ježiš nesklamal. Zostúpil svojou silou do ľudských životov a vstupuje aj teraz pri svätej omši do našich srdc. Ježiš stál z mŕtvych. Taliansky spisovateľ Felice Moscone v krátkej poviedke Ty nič nerozumieš hovorí o jednej rodine. Manžel takmer pri každej príležitosti hovoril o svojej žene, ktorá mala len základné vzdelanie, nezaujímala sa o politiku, šport a noviny, ale venovala sa deťom, domácnosti, práci v továrni na výrobu obuvy. Ty nič nerozumieš.
Keď sa domácnosti otvárala diskusia na akúkoľvek tému, vždy odpovedal: ty naozaj ničomu nerozumieš. On ako hlava rodiny neustále pozeral televíziu, nestaral sa o výchovu detí. Keď aj žena chcela hovoriť napríklad o prázdninách, o rodinnom rozpočte, vždy ju odbil rovnako: ty nič nerozumieš. Tieto slová ju zvlášť boleli, keď hovoril pred návštevou. Jedného dňa vypadol v domácnosti prúd. A to vo chvíli, keď práve v televízii išiel dôležitý futbalový zápas. Muž sa vybral po tme do pivnice, aby opravil poistky. Keď mu žena pripomenula, aby si vzal so sebou sviečku, znova odpovedal: nič nerozumieš, predsa poznám našu pivnicu naspamäť. Ale stalo sa, čo on nepredvídal. Zasiahol prúd. Žena hneď zavolala záchranku a sprevádzala ho do nemocnice. Lekárom sa podarilo zachrániť mu život, ale poškodené hlasivky mu nedovolovali nič hovoriť. Bez slova sa pozeral na svoju ustarostenú manželku, ktorá bola so slzami v očiach dlhé hodiny neustále pri ňom a zvlhčovala mu popraskané pery. Po 2 týždňoch mohol konečne zašepkať niekoľko slov. Povedal svojej žene: nikdy som nemyslel, že ma máš tak rada. Vtedy mu manželka odpovedala s láskyplným úsmevom: ty naozaj nič nerozumieš. A to nebola iba irónia, ale to bolo úprimné z jej strany. Kto dnes počúva posolstvo o Kristovom zmrtvých staní a nevníma zároveň lásku Ježišovej obety za nás, naozaj nič nerozumie. Napriek tomu Ježiš každého z nás obdarúva svojou milosťou, aby nám mohol vyliečiť našu nechápavosť. Ježiša hlúpo pokúšali zostup z kríža, lebo neporozumeli, že Ježiš chcel ukázať oveľa viac zo svojej božskej sily. My ohraničení ľudia, často maloverní, ťažko rozumieme, že keď Ježiš od nás žiada nejakú obetu, teda niečo nám aj berie, robí to preto, lebo nám chce dať viac. Svet nám stále aj cez priateľov a rodinných príslušníkov nahovára, čomu všeličomu my veriaci nerozumieme. Niektorých i presvedčia. Na Veľkú noc sa ukazuje, kto porozumel. On popravený hrozným spôsobom, ešte i prebodnutý ranou istoty, s kopiou po svojom boku a riadne pochovaný, stál z mŕtvych. Ježiš stál z mŕtvych. Ježiš, ktorý sa z nesmiernej lásky k nám obetoval na kríži a slávne stál z mŕtvych, nech vnesie do našich srdc stále viac pochopenia tohto veľkého daru. Lebo ten, pod ktorého krížom stojíme a ktorého slávne zmrtvých stane dnes vierou a radosťou oslavujeme, je opravdivý Boží syn. Amen. Verí Boha, Otca všemohúceho, stvoriteľa neba i zeme, sveta viditeľného, neviditeľného. Verím jedného Pána Ježiša Krista, jednorodeného Syna Božieho, zrodeného z Otca, pred všetkými
Milovaní bratia a sestry, v tento deň, keď slávime víťazstvo nášho Pána nad smrťou a pripomíname si svoje znovuzrodenie v krste, s dôverou predniesme svoje prosby a voláme: pre veľkonočnú obetu svojho Syna vyslíš nás, Pane. Pre veľkonočnú obetu svojho Syna vyslíš nás, Pane. Prosme za svätého Otca, za nášho biskupa, za všetkých pastierov cirkvi a za celý vykúpený ľud, aby posilnení Duchom Svätým zvestovali svetu veľkonočnú radosť z Kristovho víťazstva nad smrťou. Pre veľkonočnú obetu svojho Syna vyslíš nás, Pane. Prosme za tých, ktorí v týchto dňoch prijímajú sviatosť krstu, birmovania a Eucharistie, aby sa stali vernými učeníkmi Ježiša Krista. Pre veľkonočnú obetu svojho Syna vyslíš nás, Pane. Prosme o pokoj, ktorý dáva z mŕtvych staví Ježiš, aby neboli vo svete vojny, prenasledovania a nenávisť a aby ľudia žili navzájom zmierení v pravde a láske. Pre veľkonočnú obetu svojho Syna vyslíš nás, Pane. Prosme za tých, ktorí sú na sklonku života, aby zjednocovali svoje utrpenie s ukrižovaným Ježišom a mali neochvejnú vieru v moc kríža. Pre veľkonočnú obetu svojho Syna vyslíš nás, Pane. Prosme za našich zosnulých, aby mali účasť na novom živote, ktorý nám Kristus vydobil svojou smrťou. Pre veľkonočnú obetu svojho Syna vyslíš nás, Pane. Povíš na oltár svojho pokorného služobníka biskupa Jana, horlivého šíriteľa úcty k najsvätejšej Eucharistii. Pre veľkonočnú obetu svojho Syna vyslíš nás, Pane. Všemohúci, večný Bože, pre veľkonočnú obetu svojho Syna vypočuj naše prosby a pomáhaj nám vnášať veľkonočnú radosť do srdc všetkých ľudí. Skrze Krista, nášho Pána. Amen. Oh
Modlite sa, bratia a sestry, aby sa moja i vaša obeta zaľúbila všemohúcemu Bohu Otcovi. Nech Pán príjme obetu z tvojich rúk na chválu a slávu svojho mena, na užitok nám i celej svätej cirkvi. Milostivý Bože, s veľkonočnou radosťou ti prinášame dary na obetu, ktorou sa tvoja cirkev podivuhodne obrodzuje a zveľaďuje skrze Krista nášho Pána. Amen. Pán s vami, i s duchom tvojim, hore sa ciaha, máme ich u Pána. Zdávajme vďaky Pánovi, nášmu Bohu. Je to dôstojné a správne. Je naozaj dôstojné a správne, dobré a spásonosné. Teba, Pane, velebiť v každom čase, ale slávnostnejšie v tento deň, keď sa Kristus obetoval ako náš veľkonočný baránok. Veď on je opravdivý baránok, ktorý sňal hriechy sveta. On svojou smrťou zničil našu smrť a svojím zmŕtvych staním obnovil nám život. Preto ľudstvo po celom svete plesá nesmiernou veľkonočnou radosťou, ale anielské zástupy neprestajne spievajú chválospev na tvoju slávu. Naozaj si svätý, Pane, a právom ťa chváli každé tvoje stvorenie, lebo skrze svojho Syna, nášho Pána Ježiša Krista, mocou a pôsobením Ducha Svätého oživuješ a posvecuješ všetko a ustavične si zhromažďuješ ľud, aby sa od východu slnka až po jeho západ prinášala tvojmu menu čistá obeta. Preto ťa, Pane, pokorne prosíme. Láskavo posväť svojim duchom tieto dary, ktoré sme ti priniesli na obetu, aby sa stali telom a krvou tvojho Syna, nášho Pána Ježiša Krista, ktorý nám prikázal sláviť tieto tajomstvá. On v tú noc, keď bol zradený, vzal chlieb, zdával ti vďaky a dobrorečil, lámal ho a dával svojim učeníkom hovoriac: vezmite a jedzte z neho všetci, lebo toto je moje telo, ktoré sa obetuje za vás. Podobne po večeri vzal kalich, zdával ti vďaky dobrorečil a dal svojim učeníkom hovoriac: vezmite a pite z neho všetci,
Lebo toto je kalich mojej krvi, ktorá sa vylieva za vás i za mnohých na odpustenie hriechov. Je to krv novej a večnej zmluvy. Toto robte na moju pamiatku. Veľké je tajomstvo viery. Spasiteľ sveta záchraň nás, veď Ty si nás vykúpil svojim krížom a smrtvým staním. Preto, Pane, keď slávie pamiatku spásanostného mučenia Tvojho Syna, jeho slávneho zmrtvých stania a na nebo vstúpenia, akým očakávame jeho druhý príchod, prinášame Ti zo vzdávanie vďaky túto živú a svätú obetu. Zliadni, prosíme, na dar svojej cirkvi a spoznám v ňom obetovaného baránka, ktorý podľa Tvojej vôle zmieril nás s Tebou. A všetkých, ktorí sa živíme telom a krvou Tvojho Syna, naplň Duchom Svätým, aby sme boli v Kristovi jedno telo a jeden duch. Nech Duch Svätý urobí z nás ustavičnú obetu pre Teba, aby sme dostali dedičstvo s Tvojimi vyvolanými, najmä s prevláslavenou Pannou Máriou, Božou rodičkou, so svätým Jozefom Ježeníchom, s Tvojimi svätými apoštolmi a slávnymi mučeníkmi, so svätým Cyrilom a Metodom, so svätým Jánom Pavlom II, s blahoslaveným Jánom Havlíkom a so všetkými svätými, ktorí nám, ako dúfame, ustavične pomáhajú svojím orodovaním u Teba. Prosíme ťa, Pane, nech táto obeta nášho zmierenia prinesie celému svetu pokoj a spásu. Vo viere a láske upevňuj svoju cirkev putujúcu na zemi. Tvojho služobníka, nášho pápeža Františka, nášho biskupa Františka, jeho pomocného biskupa Jána, celý zbor biskupov, všetkých kňazov a diakonov i všetok vykúpený ľud. Milostivo vypočuj prosby tejto rodiny, ktorú si zhromaždil okolo seba a láskavo priveď sebe, dobrotivý Oče, všetky svoje roztratené deti. Dobretivo príjmi do svojho kráľovstva našich zosnulých, bratov a sestry i všetkých, ktorí v Tvojej milosti odišli z tohto sveta. Pevne dúfame, že aj my sa tam s nimi budeme naveky radovať z Tvojej slávy. Kristovi, našom Pánovi, skrze ktorého štedro dáva svetu všetko dobré. Skrze Krista, s Kristom a v Kristovi máš Ty, Bože Oče všemohúci, v jednote Ducha Svätého všetku úctu a slávu po všetky veky vekov. Voláme sa Božími deťmi, ani my aj sme, preto sa modlíme s veľkou dôverou. Otče náš, ktorý si na nebesiach, posväť sa meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje. Buď vôľa Tvoja ako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes a odpusť nám naše viny, ako i my odpúšťame svojim vinníkom, a neuved nás do pokušenia, ale zbav nás zlého. Prosíme ťa, Pane, zbav nás všetkého zla, udel svoj pokoj našim dňom a príď nám milosrdne na pomoc, aby sme boli vždy uchránení pred hriechom a pred každým nepokojom, kým očakávame blaženú nádej a príchod nášho Spasiteľa Ježiša Krista. Lebo Tvoje je kráľovstvo. Pane Ježišu Kriste, Ty si povedal svojim apoštolom, pokoj vám zanechávam, svoj pokoj vám dávam. Nehľad na naše hriechy, ale na vieru svojej cirkvi.
a podľa svojej vôle milostivo daruj pokoj a jednotu, lebo Ty žiješ a kráľuješ na veky vekov. Pokoj Pánov nech je vždy s vami. Dajte si znak pokoja. Baránok Boží, ktorý sníma hriechy sveta, blažení tí, ktorí sú pozvaní na hostinu baránkovu. Pane, nie som hodaný, aby si vošiel pod moju strechu, ale povedz iba slovo a duša mi ozdraví.
Modlíme sa. Všemohúci Bože, ústavične ochraňuj svoju cirkev s otcovskou priazňou, aby obnovená veľkonočnými sviatosťami dosiahla slávu z mŕtvych stania skrze Krista nášho Pána. Amen. Vypočujte si farské oznámy. Liturgický kalendár. V týždni máme oktávu po zmrtvých staní Pána Ježiša. Najbližšia nedeľa je nedeľa, druhá veľkonočná nedeľa alebo nedeľa Božieho milosrdenstva. Čo sa týka svätých omší, tak v pondelok máme 3 sväté omše, ráno 6:30 tzv. Kupačská svätá omša, potom o 8 a 9:30. Čo sa týka utorka, tak útorok bude svätá omša za účasti detí, pred ňou nácvik spevu o 16. hodine. Poprosili by sme rodičov, tretiaku už teraz im ďakujeme, že prídu medzi deti počas svätej omše. V útorok bude aj spomienkový deň svätého Šarbela, preto po večernej svätej omši si môžete uctiť relikvie svätého Šarbela a môžeme vás pomazať aj olejom svätého Šarbela. V stredu odchádzajú autobusy na púť do Ríma z parkoviska pri Farskom kostole o 9:30. Odporúčame, aby pútnici prišli na parkovisko 15 minút pred odchodom autobusov. Z našej farnosti pôjdu 2 autobusy. Vo farnosti budú zastupovať otec Štefan Mordel, kňaz na dôchodku a kňazi z Rabče. Rané sväté omše vo štvrtok a v piatok nebudú, avšak úmysly raných svätých omší budú odslúžené v Ríme. V prípade zaopatrenia alebo pohrebu budú pomáhať kňazi z Rabče. Obráťte sa na pána kostolníka Milana Pienčáka. Vo štvrtok po večernej svätej omši adorácia nebude. Piatok je mládežnícka svätá omša, nácvik zboru začína o 17:45. V sobotu bude diecézne stretnutie mládeže v Starej Ľubovni s bohatým programom, workshopy, svedectvá, prednášky, chvály aj iné modlitby. Svätá omša s otcom biskupom Františkom, s vladykom Jonášom Maximom a apoštolským nunciom monsignorom Nikolom Gierasolimom. Registrácia prebieha cez internet, je to na webovej stránke a prebieha do útorka, čiže o pár dní. Čo sa týka nedele, keďže s pánom kaplónom budeme v Ríme, budú 3 sväté omše o 8, 9:30 a o 11. Skúste si to preložiť. O 8, 9:30 a o 11. Kvôli tomu, že pôjdu 2 autobusy, vyše 100 ľudí bude v Ríme, tak raná svätá omša nebude. Keďže sa blíži slávnosť prvého svätého prijímania v našej farnosti, v nedeľu bude nácvik spevu detí, ktoré pôjdu na prvé sväté prijímanie o 14. hodine. V nedeľu o 15. bude modlitba korunky Božieho milosrdenstva vo Farskom kostole. Budeme sa snažiť o bilokáciu, ale bude to zabezpečenie spokojne. Vidíte, a v tento deň máme možnosť získať odpustky. Každý, kto si v nedeľu Božieho milosrdenstva pri verejnom vystavení obrazu Božieho milosrdenstva pomodlí modlitbu Oče náš, verím Boha, pridá k tomu nábožný vzdych vzývajúci Božie milosrdenstvo: milosrdný Ježišu, dôverujem ti, splní predpísané podmienky, čiže spoveď približne v tom období, sväté prijímanie, modlitba na úmysel svätého Otca, vylúčenie pripútanosti k ľahkému hriechu, môže získať úplné odpustky pre seba alebo pre duše vočistci. Chceme sa úprimne poďakovať všetkým tým, ktorí prispeli k slávnostnému priebehu veľkonočného trojdnia, pánu kostolníkovi, ministrantom, mimoriadnym rozdávateľom svätého prijímania, lektorom, organistom, spevákom, pani upratovačkám, členom ružencových spoločenstiev, hasičom, zdravotníkom, technikom, nočným i denným adorátorom. Takisto pri tejto liturgii ďakujem rodinnému zboru za peknú prípravu veľkonočných piesní, takisto aj pekný spev a bolo to naozaj v takom radostnom duchu. Milodári na farské účely obetovali tieto milodári z pohrebu zostal Ľudmily Kurákovej 150 €, Pán Boh odplať všetkým darcom. Ohlášky sviatosť manželstva chcú prijať Lukáš Salú, syn Antonány, rodiny Ľudmovej, bývajúcej v Ralskej Polhore, a Monika Beďušová, dcéra Ľudovíta, a Márie, rodine Pipišovej, bývajúce za Kamenom. Dnes sa ohlasujú posledný krát. Druhýkrát sa ohlasuje Matúš Žitňák
syn zosnulého Jána a Aleny, rodine Tomaštíkovej, bývajúci v Oravskej Polhre, a Simona Galčíková, dcéra Daniela, a Renáty, rodenej Genzorovej, bývajúca v Zubrhlave. Prosím o modlitby za našich snúbencov. Ak by ste vedeli o nejaké manželské prekážke, tak mi to príďte povedať na fare. Milí bratia a sestry, vyprosím vám milosti plné veľkonočné sviatky, nech pokoj z mŕtvych stav Krista preniká naše srdce, naše životy, naše rodiny. Príjmite i toto slávnostné požehnanie. Pán s vami. Všemohúci Bože, pri dnešnej veľkonočnej slávnosti nech vás žehná Všemohúci Boh a vo svojom milosrdenstve nech vás chráni od nebezpečenstva hriechu. Boh, ktorý vám z mŕtvych staním svojho syna znova získal večný život, nech vám dá odmenu nesmrteľnosti. Boh, ktorý vám dopria po dňoch Pánovho mučenia radosne sláviť veľkonočné sviatky, nech vám pomáha dôjsť do večnej radosti. A požehnanie Všemohúceho Boha, Otca i Syna, i Ducha Svätého, nech zostúpi na vás a zostane vždy s vami. Choďte v mene Božom, aleluja, aleluja. Raduj sa, vesel sa, Panna Mária, aleluja. Lebo Pán naozaj stal z mŕtvych, aleluja. A modlíme sa, Bože, Ty si s mŕtvych staním svojho Syna, nášho Pána Ježiša Krista, potešil celý svet. Prosíme ťa, daj by sme na príhovory horodičky Panny Márie dosiahli radosti večného života skrze Krista nášho Pána.